Ľudia som späť z aby sme mi verili, že budem zbierať aj lechovky, potom budem zbierať aj Tiger lechovky a tak proste ono to bude postupne a podľa peňazí a podľa toho proste, že či sa mi bude chcieť alebo nie, alebo či už ma netrafí šlak z tých energetiákov a infarkt, no. Aby ste mi verili, tak som si zobral krabicu, nevýrazné, a mlieko, GG, to potrebujem a helko. Je to, oh my god, energy, green apple, oh my god, yum. Čiže doma máme červený. Ochutnávka tohto. A takže, musím vás položiť na mliečko. Ňom. Jo, vyzerá to takto nejako. Kúpujte si, ja som ho už mal, aby ste vedeli, že ako chutná. Ňom. Tak, 8 z 10. Strašne dobrý je. Ak sa vám toto videjko páčilo, hoďte like a odber. Ja s vami lúčim a zatiaľ čus.